Čau, Jutronix. Počúvaj, ste upravovali role? Prečo je stále v hre ten Stalker? Kto je Stalker? Prečo je stále v hre Stalker? Ktorý je Stalker? Neviem, ale ja vidím, že To čo je? To som sa ešte raz všimol. Bratu. Máš ban na Discorde. Už ti idem zajebať ban. Kámo, ty skôr si... Máš... Vypluj ma, okamžite ma vypluj. Vypluj ma. Máš 5 sekúnd, aby si ma vyplul. Ináč nie, tak máš ban. Čo? Že akože, ja ti pošlem obrázek, a takže ako skenuje pozadí, jak máš ty na svým profilovce, aby som si dal taky. Počkej, tú lamu? Ne, ja mám čokoba. Čo? On mi nakreslila čokoba. Ja to viem. A ty chceš to pozadie? Ja by som myslel ako... No? Ja si by som videl, ako skenuje pozadí, nebo podobný. No potom. Ale za to ma vypluj, lebo ti to v živote neurobím. Ale nemôžu, to je neviem. No, smola, v živote ti to neurobím. Choď preč a nechaj sa zabiť. Povedať, že si pelikán a ty si taký mrdák. Hýb sa, lebo jak teraz dajú nejak ohlasovanie a umrem len tak, tak ty si ma nepraj, lebo ja konečne mám normálnu rolu po bilión rokov a nejaký skúrený čo kopo príde, prúhledňak, ja už som išiel dávať space, aby som ťa prijebal, aby som sa neviditeľnil a ty si taký kokot. Zabite ho, kokoti, zabite ho. Dobre, kto to je so mnou? Kto to je so mnou? Počkaj, Aztek, nech to vysvetliť. Aztek, nech to vysvetliť. Jak dá hlasovanie Aztek, je to idiot. Aztek, jak dá hlasovanie, je to idiot. Nebol tu, zabiješ Jula. Zabiješ Jula a Tak ja Jana, som nebol ako tu. Astral. Zabiješ je. Zabiješ Ja dva, som jestli budeš votovať, zabiješ dva. No čo ja, no? Nedej to, zabiješ dva. Ja Pokud som budeš ako votovať, Astral zabiješ videl dva. Čokoba, že Nedělej sa s to. niekým rozprával, ale nevidel som nikoho iného a Nedělej myslel to. som, že ho nevidím toho druhého a on sa Nedej to, rozprával. Aztek. So mnou, hej. Čo ti jebe? Nedej to, Aztek. Chápeš to? Zabiješ dva. Ty si to uděláš, si budeš votovať, zabiješ dva. Ja mu dám Nedej ban. to. Zabiješ Itronik, dva, čau. to uděláš, zabiješ Itronik, tři. čau, ak sa máš? Ty to uděláš, zabiješ tři, chápeš? To nechceš dělat. Jak sa máš? Ja neviem, ale to Čokoba, ja mu dám ban asi. Nedej to. Nedej to, Aztek, nedej to, zabiješ tři. Jestli budeš Zabij votovať, Pelikána, zabiješ no nechaj sa zabiť, Nedej to, Kubo. nedej to. Nechaj sa zabiť. Milo, Nechaj sa zabiť? ja sa snažím sa zabiť. Nechaj, On není Aztek mrder, nech ťa to je zabije. problém. Čo sa... Aztek není mrder, ja nemám čo si dať. Nech ho zežer. Julo, ja tě... Zežer ho. Nemohu umřít. Ale nemůžu. Ja nemohu umřít. Je mi líto, Julo. Nevyplivnu tě. Zabi sa. Jak? Prečo by si žežral mňa a potom chcel odo mňa, aby som ti robil profilovku? Ja nemůžu. Chtěl, aby jsme byli pospolu, víš co? Promiň. Ale nie doslovne. Ale ne, to slavně. Hej, čau. Mňa jebne. Čokobo, zaspali si. Chápeš? Nastavené, prosím. Ja som mal konečne dobrú rolu po bilión rokov a príde prijebaný Čokobo a zažere ma prvého. Ja som prežil. Dobre, ako sú nastavené tasky, chalan? Čau Matúš. Počúvaj, jak sa dalo do češtiny? Ja som sa to snažil pozrieť, ale sa mi že na začiatku tohto. Počkaj, hra. Alebo môžeš to srať, no. Ešte mám to celú hru v angličtine, mám to začnem srať. No, ja to mám v češtine, ale asi budeš musieť sa odpoveď pripojiť. Lebo sa mi... Aj. Čo som urobil? Ja som tomu nemohol odolať, fakt, prepáč, Aztek. Ja som Avenger a proste videl som, jak zabiješ Syra a proste zohral som príležitosť. Poď zabijte Nelu. Si hovno. Aztek povedal, Tak že je sa zhodneme vigilante na a že tom, ide že je to zabiť Papan. Syro, tak sme s Itronixom išli za Aztekom a on zabil Nelu a ja som zabil Azteka. Zhodneme sa na tom, že je to Papan. Ne, zhodnite sa na tom, že nebudete zabíjať Syru, kým Turu nepochopí. No tak to... Právě. Já Prostě si snažím psík. najít a pomoct ti. Ja idem na Papana. Tak už udajte, vieš.
Papa. Dodo, A isto je to mi papám Čakobo dal 100%. vote. Áno. Ale ja som vlastne... Chápeš, tak ja vysvetľujem Matúšovi, ja vysvetľujem Matúšovi niečo a on ma zajebal. Ja už v živote nikomu nič nevysvetľujem. Ja mám všetkých v ryti. Kurvenej Lebo holu, ja to ty mám vole, no. poznám, to je taká pičovina. Oni ťa targetia, Nel. Nebol podívať, kámo. Tu všetci proti Nel. Doslova ty vole som našiel Jana a i ten zabal jsem, že jsem Vidžan, takže jdu zabít. Já nemohu rozhodovat. Čo som mám vlastne robiť? No teraz, keď si duch, tak rob... daj tap a tam máš také žlté kuličky a tam prídeš a urobíš nejaký task. Dáš Ečko a... Niektoré tasky sám nechápem, takže keď nepochopíš, tak chod na... No tu som napríklad, máš task, klikni Ečko a daj uhlie do toho. Či čo to je? Máš? Keď dáš tab, tak máš samé tasky všade a takto ním pomáhame vyhrať. Lenže to momentálne tie tasky sú asi zbytočné, keď vidím hore vľavo, že sme sa posunuli do čerku. Potom hore vpravo máš šipku a vedľa toho máš také ičko, to keď ičko klikneš, tak vždycky ti vysvetľuje, že čo robí daná rola. Neviem, čo si bola ty teraz túto rolu, ale keby si bola šerif, tak tam si môžeš zistiť, čo robí šerif a tak. Já se nemůžu dodat do piče. Je, headgrab. Ty si niekoho zabil a zabil teba. Nemôže byť. Sledovať tohto Matúša. Matúš je po dlhej dobe impostor. Tak keď dáš R, tak môžeš sledovať. What the fuck, to čo sa stalo? To jsou zase anonymní. To jsou zase anonymní. Já vrak může někoho zabít a nikdo Ale neví, však kdo to vidno byl. mena. Nejde vidět. Vidíš jména? Matúš sa asi prie toto. Daj R a môžeme sledovať a počuť, čo rozprávajú. A keď dáš R, tak ja neviem počuť teba. Ja mám niečo spraviť s postelou. What the f? A to kde? Teda do piči. Teraz asi nič nemusí robiť, lebo aj tak by všetci moc nepomohli s taskami. Klikneš R, môžeš sledovať Kuba. No, čau Kubo. Čau Itronix. Ahoj. Ako sa vám darí? Je to lásky. A Jana, ja viem, že ma budeš voltovať, ale je to lásky zajebal. Ja neviem. Jedného Ja som minimálne si chcel zajebal. zdrať, jak nikdy v živote teraz. Čo ti jebe? Kámo, reálne, je to lásky, je to už na tebe. Jak ja, what the fuck? Kámo, som si tam reálne zabil si ho tam typka. zajebal. Ty si tam niekoho vypol a potom niekto tam zabil ďalšieho. Aj. Nie, si to ty. No, a jak si to videl ty? Čo sa stalo? Papan. Ja som tam proste iba bežal, iba som tam chodil medzi nimi a zrazu láske zajebal do... Si to ty, Jano, bol mimo. Zajebal typka. A Jano hneď Čo začal stalo? utekať, som to ja. A isto Ja sa ti bol začal po nejako mňa. WTF. Prečo? Ak si vyhral si ty, ak si nezabil jedného ty, tak si vyhral. Dobre ti tak, Matúš, dobre ti tak, Matúš, dobre ti tak, Matúš. Vieš, Ja som použil tú vieš prečo abilitku som a to ja že... zistil? A vy všetci, že Vieš, vy prečo sme som to anonymní zistil? a ja že... Počkaj ticho, Matúš, ale počkaj. Ja som použil tú abilitku a vy že prečo sme anonymní a ja že WTF, však je vidno mena. A vy, Hej, že tomu nie, sa nie, nie, smial. a ja, že... A nič všetci ticho neriešili to a ja už úplne, že to je... Matúš, vieš ako No. som to zistil? No ako? Ty povedal presne, že niekto niekoho zabil a potom ďalší zabil jednoho. A vieš čo povedal Papan ako najväčší dement? Ja som videl, ako tam dvaja zomreli. Takže ako som vedel, že jeden zabil jednoho a druhý zabil
A král. Čo je, čo si? Čo ti jebe? Nechoď do piči, kamo, ja z nich chodím. Ach jaj. Vieš čo? Že ty si to jak najväčší dement vysvetlil, že ja som videl, jak dvaja zomreli a Matúš to tam dopodrobná povedal, že no jeden tam zabil jednoho a potom som videl, jak druhý zabil druhého. Hej? A proste, on jak mal vedieť, že proste Čau, Nel. som videl, jak Nezomrel asi ešte? To je zajímavé. ty si, proste, tak ty si dobrá štet. Aztek, čo to bolo? Aztek. Čo sa akurát stalo? Prečo zase Nel je mŕtva? Toto už neviem. Itronic zabil Nel a zomreli spolu naraz. Počúvaj, teraz sú dve možné scenária, hej? Nezabil Itronic Seiro, ale za... Počúvaj, išiel Chocobo z hora a Aztek išiel z dola. Čiže buď Aztek Kamo, zabil znáš, a že som Chocobo... sa sprava. Ale ono to bude podľa mňa Itronic zabil Seiro a nebola to, tak zomrel aj Itronics. Itronic zajebal No, Syro, ale on taky zdechl. Že ona musela mít nejakého rojca, zabíja jeho. To typujem, že to tak bude, lebo umreli tam dvaja naraz. Áno, ja som šel s Itronicem. Itronic byl šerif, ale řekl mi, že půjde zabít Syro. Vy ste idioti, vy ste takí. Ešte- Niekto tam ešte bol? Ešte- Zabijete ju v kuse, Ty nie sú Maršal tam ešte boli. nehrala ani. Však ona to rage quitne za chvíľku a minus. Ešte nezahrala ani jedno kolo, lebo vždycky vypnúť na začiatku. Vy ste idiot. Jestli si dostane, tak by budeme rozdíl. No vy ste idioti. Vyvyletujeme potom Azteka za to. Neger. Nie, ja som dal skill, ale tiež som hovoril zo začiatku, že... Nie, jak ma zabije Aztek, tak teda jak zomrem, tak ma zabije Aztek. Dobre, čau Matúš. Ty si to negro? Čo? Si negro? Ja nie som negro. No chod do piče. Matúš, ideme spolu, lebo ja viem... Také Papan. nebuhaj. Nie, ty ma zajebeš. Prísahám, že som kanadská už. Fakt? Ale ty si to hovoril aj minulé, ty jak ma teraz klameš, tak ty si dobrý. Ale predtým som si to robil sám. Dobre, budem ti tomu veriť. Ale Kubovi zase neverím, tak Kubo, choď preč od nás. To proč ne? Iba ja s Papanom. Lebo ja už neverím, Ja si myslím, že Nie to som bol ten... neproti, ja neviem. ja v troch už nejdem chodiť. Myslím, že to bol ten... A Aztek ma chce zabiť. Ja si myslím, že to bol ten červený z kapucu, ja teraz neviem, aké mám meno. Aztek. Ja som robil task a zrazu som videl hore, jak niekoho zajebal proste. No ja neviem, kto to je. Ale chudák Nel. Som ho voltoval. No môžeme robiť tieto, jak sa to volá, tasky. Ja mám úplne na druhej strane task, no tak urob. Tu mám task. To bol fakt, Ty no. si štetka. Čuko, ty si štetka. Ja som zabudol na holuba. Aj, Ja som úplne zabudol na holuba. Všetkým, tá hra bola úplne krátka. No ja som už toto. Ja neviem, mutnite si headcraba všetci. Všetci si mutnite headcraba. Ja vždy, keď som vrah, tak mi to čo Kubo dojebe. Kokos, už mi, čo ti jebe. Vždy, keď som vrah, mi to Kubo dojebe. Ty si taký debil, tepný, hnusný kokos, debil. Kubo, vždy, už asi 8 krát po sebe. Zabij sa, čo Kubo. Taký dobrý gameplay som zapol a ty si mi to tak dojebal. Kiss? On sa zabít dolo? Áno, zabij seba, nie mňa. Ktorý zabijú obana. Zabij jeden za sejrov. Bomba. No tak. Taká bomba. Sajro má bombu. Aha. Prdali. Či je to bomba, alebo nie? Som prekvapený, že nie som To je ochránka. prvý, koho niekto
Je to bomber? Aj si ona bude... Pičky robí. Kámo, jednoho dne ona bude velká, bude to funny as fuck, ty vole. Zabili ste ju? Ak by ma niekto... Matúš, nežer ma. Ja viem, že teraz si pelikán a budem s tebou. Nie, ja som chcel hrať s tebou, ty koko, teplý jeba. Ja som chcel hrať s tebou, Matúš, ty teplý jebanec. Počuj, ale tam Práve budete to. svietiť na kope, ja som zažeral toho typka, nikto si ne... To si pěkně v piči, Cyber Pelikan! Počkej. Nehovor, že... Dobre. Jsem retardovaný, nebo Já jsem mám viděl, že motnuto. se dělá i Tronixa? Čo? What? Starý vraj Pelikán, ale to podal Aztek, ale neviem. Jano, kdo tam byl ještě s námi? Kdo tam byl čtvrtý? Tronic tam bol. Bol som tam ja, Cyro a i Tronic. Já jsem myslel, že Tronic. Čo sa deje? Ja som si plnil tasky na ľavej strane Neviem, mapy. proste Aztek zrazu začal Hospoda. kričať, že Cyro je Pelikán. Protože já jsem viděl i Tronixe a jí vedle... What? Však Itronix je živý. What? Ať spíš. Počkej, Tam je skip. počkej, Ja čekaj, som byl pol mrtvý. hry nikoho nevidel, bol som potom s nami a potom som vypnul. A Čokobo zomrel, no. Co se děje? To zabili Tronic alebo Lasker, ja som No, bol ale Aztekom. počkej. Come on. Aztek je innocent. Děkuju, ale já jsem momentálně rozhodl. No, Matúš, to je taká hviezda, ktorá sa ti nezdá. Kámo, ja som bol konečne špeciálny, to si zaujímavé. Aj minulú hru som konečne bol niečo dobré. Ach jaj. Ja som... Ja som mohol úplne pohode zajebať, len ja proste... Zrazu som zmizol, ale si diel... Come on, keby to nechal, tak som s tým týmoval. Za to teraz prehra. Teba by som nezajebal. Ach jaj. Čo ti jebe? A teraz keď zomre, tak to dohrali. Poď skúsi robiť tasky. Ja neviem, jak to funguje. Jak to je rýchlejšie. Ja, keď som špion, Jaj? Tak rob tasky, keď si špion. Prečo to je proste task, keď hádžem niečo do vody? ja už som proste prehral, aj keby... No ty už si prehral, no. Všetky tasky hotové. A posunul sa to o toľko to. Idem s tebou. Tak on ťa asi nezabije, keď Komu my sme v tebe dvaja? Aztek, už bude piati. Jano. Aj všetci to môžete byť. Jano. Vyhnul mi Jano. prečo si... Láska, prečo si mnou urobil? Ja som to vedel, mne to povedal Aztek, že si Pelikán. Ja som zažral si všetkých, ktorí tu sú. Tí prví zamorali, bohužiaľ. To je taký zmrt. Páč. Může mi někdo vysvětlit, co se tam kurva stalo? Neviem. Prepáč, Ja som sa nechal. Ja som myslel, že on ma fakt nezabije, lebo on mi povedal, že nechá teba ma zabiť. Komu ja som niekoho išla zabiť a ten Lasker ma zobral do seba proste.
To Lasker papa Ty všetkých. si bola vigilante, alebo čo? Moje mysl momentálně nepobírá, co se stalo. Neviem, kto zabil Litronixa, ale ja som zabil Matúša ako vigilante, pretože ma nasral. Mal ma zabiť Aztek. Vy ste idioti. Dobre, Chocobo, daj... To bol náš? Bol skúšaj to panom. No, Chocobo bol s Laskerom. Čiže Lasker to není. Kubo, No, shit, Ale aj shit, tak som ho zabil. dal si tie tasky, že na ľahké? Lebo ja tu tasky robím, ani sa nejde. Syro to není. Tasky, kámo. Syro som videl. Čo si zapol? All tasky. To je pár. A tam najmenej si dal? Iba nejakú vázu. No, to je Čo ti jebe? Tak robte tasky niektorí aj, lebo ja tu robím tasky asi sám. Však dobre, ja som tiež robil task, som robil to rozbitie tej vázy, či čo to je v tom kostole, či ktorý Ja ani kokot. neviem, kde ich mám, ani čo mám robiť, takže pohodička. Teda ty ži. Lebo sa ti bude ukázať také svetielko na mape. Také žlté. A M-ko máš mapu celú. Tak, máš sanky. Alebo tab vlastne. Repíš vygrál mě. Čo to bolo? Pas. Nel, jak si tu, asi neviditeľná. Tak ma nezabij, dík. Jano. Nerobil, no nezabijej ma, lebo ťa zabijem. Ak sa ku mne príde, zabijem ťa som vigilante. Dobre. Dobre, Syro je vrah, Syro je vrah. Á! Odkedy? Tu je, tu, počkaj. Jak to dám R-kom? Dobre, a chlapci, vonku som videl mŕtvolu a videl som odtiaľ Syro, som detektív, dal som na ňu a má tam demona, takže zabila Papana. Nie si náhodou vrah ty? Nie, ja som detektív a keď som videl Syro, tak som to hneď skúsil na ňu, lebo som videl, že niekto zomrel a vonku bola mŕtva Papana, takže je to Syro na 1000%. A Azteka si mutujem. Neviem, som skoro vlúcnul toho Fakrola, keď ho zabijem Syro na začiatku kola. Chlapci, voltnite Fakrola, keď to není Fakrol, tak... Vy ste takí čierni ľudia. Dobre, mám piči, ja zabijem Fakrola na začiatku Roka? Okej. To ešte počkaj. Nezabijaj ma. Syro, ja viem, že si ty ešte invis, že ty sa vieš zneviditeľný, ty kde si? Chocobo. Cyrus je invis, neviem čo si ty. Cyrus je invis, takže ona môže niekoho zabiť a zneviditeľnica. To som na začiatku hry videl. A potom som videl, som detektív, som na ňu klikol. Neviem, ty si možno aj tento, ale to mi je jedno. Ja som na ňu klikol ako detektív a má tam démona a potom sa šiel vonku a tam mŕtvý papan. Lebo ja ti verím, ja som voltil. Je tu. Jo, Nelly. Zabij Chocobanel.
Jak zabiješ Chocoba? Nie. Tak není. Konej. To skipni. Přehlížíme. Ideme teamovať s Nel? Ne. Ne. Takže děti na levé straně mapy, respektive na levé straně mapy, tím myslím dole, pod hospital, jsem našel tělo Jana. To je všechno vím. Julo? No. Julo? No. Já si myslím, že to byl self-report. Ja si myslím, že tiež. Ja si myslím, že to je headcrab. Co? Co jsem zasil? Kokot, what the fuck? Nevíkal jsi taky, že Siren náhodou ty levé? To sa ti zdalo, to som nebol ja. Najednou, vole. What the fuck? Toto som urobil prvýkrát a poslednýkrát, chlapci, takže nerejžujte. Vole. Do piče s vámi, aj. Kurvený teammate, vy do piči. Prvýkrát a poslednýkrát som to urobil. Jo, poprvé a posledy, jasně. Sorry chlapci. Čau Sairo. Že si invis a že sa môžeš zneviditeľniť a môžeš niekoho zabiť. Zabiť Chocoba a vyhrala si. Keď zabiješ Fakrola, to je zle. Čo sa deje? Na výběrku, to je Nice. To je fakt ľudka Kámo, prepač. že jsem jí nesežral, že jsem mohl. Počuj. To fakt bol Ja Aztek sa Pelikan. hrozne ospravedlňujem, že som viacej veril Sairo ako tebe. To fakt? Viacej veril Chocobovému dievčaťu ako môjmu kamarátu. To ti gratulujem. Vidět, kámo. Ty už ma považuješ ako kamaráta? Trochu. Veľa sa bavíme. Nost. Ja keď sa s niekým každý deň bavím, tak asi hej. Kurvený Chocobo. No. Mám aspoň toto. Klip. Čau Itronix. Itronix, budeme typovať. Mne to je jedno, jak si vrák, budem s tebou typovať. Jak nie si vrák, budem s tebou typovať. Čo si? Dobre, typujem s tebou, aj keď neviem, čo to je. Môžem niekoho zabiť. Ja som šerif, takže môžem niekoho zabiť s tebou. Povedz koho zabiť a idem ho zabiť. Vlastne, ale potom. Druhé kolo, ak som ti aspoň, jedno kolo chcem prejsť. Ok. Takže môžem, Ja mám normálne tasky, len môžem niekoho zabiť. no však dobre, tak to sme tímov, tak my sme dobrí ľudia. Wow. Dobre. Nič sa nestalo. Julo, to čo Bez dôkazov tu není. Nie sa na ňa. len tak, aby to zajebal. Ja neviem, díval si sa na mňa. Kámo, ty si taký sprostý kokot. Čo si bol? Ornitológ. Zase. Chápeš, ja som bol vlastne fucking ornitológ a ty ma zajebíš. Nemám zať. Čo, Nel? A ja som celebrita, ja som furt iba kričal láskav, keď som išiel za ním. Aha. Ja som od začiatku hry kričala iba, že fakt roll, lebo som niečo chcel. Jaj. Som nepočul. Ale umrel asi, lebo ťa zabil Tronix. Ja neviem. Tam hrajú s telami. Matúš brach? Tak ten musí mať nahraté. Tohle to ti Matuši nejde, to máš smůlu. Tohle ti nevíde. A nemáš se jak bránit, kurva. Oba dva jsme to viděli si vrak. A se zabil Sairo. Co jsem si spravil? Co jsi udělal? Momentálně si zabil Etronixe, když jsi měl možnost zabil si Sairo, protože tady byli jsme mrtvoli a Sairo je mrtvá, ty jsi Ja som zažil, došiel Čuko by byl z dola, známý. ja som bol Ne, kamo v Bro, hospitalu. mě Ja som neojebeš, já vím, že jsi vrak, máš smůlu, jsi skurvenej z balíčova. Počúvaj, nie, môžeme čo, ja Ne, som bol v nemůžeš, nemáš hospitalu. právo si žena.
Ja som bol Mohol v mať Town trošku Parku, skate. potom som šiel do Hospital, z Hospital som šiel do toho Cinematory a potom som šiel hore a tam boli dve mŕtvoly a ja som tam iba stal a zrazu proste jeden Bro, zrazil bol toho typka. Ty si zabil, No to je trúka, kurva ale- Sairo. Aztek, nemáš Ale nic. počkej, Nemáš ty- nic, Aztek. Čokobo, Nemáš šancu. ale ty koko, ty vyjebaný šancu, koko. nemáš On šancu. byl s Ale tou ja som holkou došiel do jedinej, Suma z kto druhej nás, strany ty mapy, vole. ja som si robil ty kokot kolíske. Trolím. Bro, dobre, už som si myslel, že si tak jeblej, ty vole. To si tak povedal. Nedělej blňáku. To si asi tak povedal. Kokos, Českovia to vyhrali, Češkovia to vyhrali, Češkovia to vyhrali. Ďakujem ti, že som nezomrel pre nič. Ja som prohral. Sila. Ja som z Nixom proste zajebal niekoho. Ale prečo ste to hodil na mňa? Ja som Čau, Nel. Kde si vrah? Nepočujem ťa, Nel, potom. Ty chod preč, Miano. Mám ťa zabiť? Mám ťa zabiť zase? No poď! No. Čau. Nevidím ťa počuť, dúfam, že ma nezabiješ a nečakáš na vraždu. Matúš, ale ja som si myslel, že ty budeš so mnou hrať, lebo ja som si fakt myslel, že to vieš. A že budeš so mnou na mojej strane, ale ty si nič nevedel, preto si sa dosralo. Ja som videl, že zobral celebrita a ja si kúkam, že... No Jano povedal, že... Ticho! Okrem teba ma nebolo. Dobre. Čo, chlapci, chcel som, aby bolo ticho, to je všetko. Chcel som ticho, no Matúš, môžeš mi to potom dohovoriť. No, choď si do piče proste. Choď si do piče. Ako kto zabil Aztek? Aztek mal zabiť mňa vy všetky. Vedel som samozvanec. Samozvanec som. Samozvanec. Počujte to, Jula. Samozvanec. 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 Ale vy nebuďte slo, Není možné, Budeš zabíjať Azteka. Ty. není možné, aby som bol dvakrát po sebe vrah. Počuj, spekti ma a ak tu nie Mne si... jedno, či si alebo nie si, zabil si mi Azteka. Mne jedno, či si vigilante, zabil si mi Azteka. Ďakujem vám. Zabijem teraz Jana, hej? Á, dobre, poďme sa porozprávať. No Julo. What the fuck? Prečo som to vedel? Zaslouženo, ty srač. Ja som to tak vedel, že čo si bol vlastne? Ja som byl Kanaďan do piče. A prečo som nezomrel? Ja si použ... Ten jeden ženu upozorní, že... Ja že zomrem. No, toto. Ten Jakob je idiot, jak sa na to díva. A jak to zakryl. Jo, no, že moje tělo se auto reportne zase. Ja no, ale proste si to púšťal, ja som sa rozprával s Batošom, tak som ťa zabil. Ja som to tak vedel. Čo, kto to je? No, je to žena dojebana. No je to ona. Na začiatku bola furt u mňa. No, pekne, ano. Zbalo. Pekne. A to si Tak vedel. Čo, Kubo, to si mohla byť. Že není to tak, jak to vypadá. Povedz mi, že si zajebal za hudbu. Nie je to tak, jak to vypadá. A nad mojim telom. Mŕtvým. Raz. Raz. Nejdem nikam. Nejdem nikam. Julo, počkej. Ja som medium. Ja chcem žiť aspoň jedno kolo. Ja som medium. Budeme někam do rohu kempit, já budu tamovat mezerník, po shift, nebo co to je. A až někdo umře, tak budu hledat tělo, přijde na to. Ok, zabij Nel. No měli. A kam je? Jak ušla preč. To jak sa portla? Chápu, na tobě měl čím než tebe. Co to je? Čo? Podľa nás ani nepočula. Tebe, chápeš? Jedno.
Neviem. lepšie na bitku než ty a Ako si mal nabitku vlastne? tebe taky tam pusu. A další vybrala. To som ani nepočul, ale... Presnejšie mikrofón. Lebo ja som to tiež nepočul ináč, fun fact. A prečo som počul headcraba? To si zabal, nechápeš. Pakro! Kurne, Pakro, pamätáš si, ako si zajebal Je v Azteka? tejto hre Julo? Ježiš, konečne som ťa našiel. Počkaj. Julo, pamätáš si? Nie! Ja som vigilante, musel zabiť Jula, lebo mi minulú hru zajebal Azteka. Je tak. Taký kokot, ja som sa s ním chcel porozprávať, ja ho hľadám celú hru. Celú hru som ho hľadal a ty mi ho zatretol pred očami. On mi zabil Azteka minulú hru, on mi zabil Celú hru Azteka. ho hľadal. Dobre. On mi zabil Azteka. Ahoj. Dajte si to. Vypni to, prosím ťa. Úplný. Kámo, ja som chcel celú dobu niečo povedať, ja hľadám ho. Aztek? Ide kurva, no. Do piči. A ten Nitronic sa mi daj kon. Ach, jaj. No čo, Matúš? Aký máš názor na to? Si tu? Zase si bol vrah. Najväčšie bomby vrste ide tento. Čo? Aký máš názor na to? Že si zase umrel ako vrah. To Aztek, Farmer, či jak sa volá. Ten si tam vlastne spúšťal songy. Aha. No, songy si tam púšťala, čo? Nepočujem ťa. Nepočuť ťa, nepočuť. Nigga. Zaujímavý. To proste nestíham. Na čo sa vyhralo? Tasky vyhrali? A potom som začal ako prvého a začal pičovať, že vždycky keď je Frank... Chudák Papan. Extrémne F Papan. Klasika, domáci DJ. Dobre chlapci, dáme si posledné kolo asi, ale teraz to hráte seriózne. Hej? To sa nekam nedá pod takúhle vajbu. Proste posledné kolo hrať seriózne. Ten, kto to nebude hrať seriózne, to vyhlosujeme. Posledné kolo, dobré kolo. Chceli ste ma boskať, boskajte ma na rici. No poď sem niečo ukážem. Koľko ty tu ste? No? To jak sa portuješ? Poj? To kto je za nami? Jano, choď preč. No Janovi neverím,
Ja nikomu z vás neverím. Tobě, co seš? Co seš? Nechaj ma, nechajte ma! Vy ste idioti, kis? Choďte preč. Choď preč, Kubo. Dobre, idem si to robiť tasky. Ja si neviem task. Čau, Kubo. Zabite ju a niekto! Prečo? No. Yes! Moje dieťa! Posledné kolo. Aj, Tou cestou. No, ja som bol úplne dole pravo. Počkaj, viete ma počuť? No, ja som bol úplne dole pravo a... Mám pocit, že ja robil šerif. Ja som iba vošiel do tej apotéky, či čo to je, a zrazu sa niečo reportlo. Kde si bol? Kde si bol? Papan. Jak sa volá tá rola? Apotéka napravo hore. Apoteka, napravo hore. Kriminálnou uličkou. Ja som slepý, ty tu máš apoteka. Dal by som skip. Daj mi skip. Dal by som skip. Ja som s nikým nebol, ja som bol úplne dole pravo. Čo reportlo? Ja som bol úplne dole. Asi skipujem, no. Dajte pozor na Jacoba. Tiež by som povedal. Čau, Nel. Čo ti jebe? Ja som zabudol na tasky. Julo, vôbec nefunguje. Ja som zabudol na... Ja som zabil, teda dvoch som zežral. A task... Vedel, že je to Jacob, ok. Na tasky som úplne zabudol. Mne furt chodil e-tronic, tak som pak šel, řekl, poď som tu Ja som dvoch zežral, ty jednoho si zabil. Fakt Nevadí. som zabil. Dobrá, posledná hra, dobrá hra. Vieš, že stále s ním chodíš a zrazu zomre. Julo, No. Julo, proč by si kurva sežral mě? A Jana, aby si mal DJ-a. Vydal. Já vím, že i Jana, ale proč mě? No, aby si mal DJ-a. Dáme tu poslednú, teda bol... Ako chcete, chlapci a dievča? Ešte jednu. Dáme ešte jedno reálne? Tomu dáme, daj. Ja dám ešte jedno a idem. Dobre, posledná. Ešte jednu. Tak Aj. ešte jednu. Uh, no, tasky sú najak dlho. Zakladám si overovací koutek. Keď budeš pri mne, chvíľu vydržíš, tak ťa overím, aby som mohol povedať... Aha, ma zabiješ, lebo teraz si robil task, ktorý ani neexistuje. Choď preč. Na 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 na. Čo tu robíte? Choď pre Sajro. Čo som videl? ideš so mnou na tasky.
Je to nech zabil přede mnou Jana. To... Mezi apotekáry a cemetery. No, to bola rýchla hra. Ne, Crazy. Aztek Není zabil nič Jana krajšie predo ako mnou byť a na ja som poslednej Avenger. hre. What you mean, bro? Ty si jeho zabil a hneď... Ty si zabil Jana přede mnou. Držu, what the fuck? Tak jak ideme oboch. No, Ja poďme. som Avenger. Podľa mňa to bude Itronix, lebo Headcrab by nezabil Janka. Ty si penis. Abo si Jano celú dobu hovoril, že chce zabiť, aby ho Headcrab zabil, takže to je tiež iné. Nah, bych neodblížil, 100%. Headcrab zabil... Headcraba alebo Itronixa Ty zabiť. zabil Jana přede mnou. Bro, Aj keď dal by som Itronixa, nechal by som to ty tak. fanboy Ty si ho vyjebaný. Ja som dal skip. Ty si zabil jeho. A jestli nejsi vrah, tak se zap, ty kokot. Tak vy ste tak. Ja som to skipol. Ty si kokot. A jestli nejsi vrah, tak nevím, co kurva seš zabil. Tak dáme Azteka, keď nebude. Prdele. What the fuck? To fakt mohol byť ten Vigilante. Vyhrali sme? Fuck. Ne, bol by Ja som išiel toho Azteka zabiť ako šerifa, Nakoniec. ale Ty mi tam tie tasky sú moc ľahké. Nevadí, na budúce dáme medium.